3, 4. Nachádzame sa v Košiciach v nákupnom centre Optima. Dnes nás čaká veľký deň, pretože otvárajú novú Jump Arenu. A my sme nástrojom novootvorenia Born to Trick. Takže zažij s nami tento deň. Tento vlog je otvorenie novej Jump Areny. Toto je napúkané? Poď Pišta, aj ty už niečo skočiť. Mako je strašne dobrý. Určite mu dajte všetci follow. Posledný challenge. Ho hádžeme do pompitu. Aha, OK. Tak poďme na to. Domov!
nachádzame sa na východnom Slovensku v regióne Spiš. 0,6 km k nášmu cieľu.